Dlho som rozmýšľal, či budem robiť tento vlog, ale povedal som si, že ich budem robiť každý deň v lete, čo už sa mi aj tak nepodarilo. Ale staré belizejské príslovie hovorí, že kto neskúsi, neskúsi. Takže sa to dačo pokúsim stvoriť. Vyšli sme okolo 5.15 ráno od babky. Chvíľu sme sa trepali cez okolité dediny, ale nadšenie z východu slnka mi skrátilo hodinu a štvrť, po ktorej sme boli konečne v Maďarsku. No, toto je naša prvá zastávka. Môj pôvodný plán bol ísť spať čo najneskôr, aby som potom pospal v aute čo najviac, ale keďže sme išli o hodinu neskôr, ako sme mali pôvodne ísť, tak sa mi zaspať už veľmi nepodarilo, za čo som ale veľmi vďačný, pretože zábery z rána na začiatku dňa, ty kokos, ja len tak som točil z okna, točil z okna, to bude zavrnúme, tak asi hodinu z cesty som tak išiel. Aktuálne tu na tankujeme, kupujeme diaľničnú známku a som rád, že máme takéto zastávky, pretože môžem zdieľiť všetky svoje myšlienky, ako napríklad, že človek nežije v prítom. Asi hodinu sme išli znova len cez dedinky. V jednej sme sa dokonca mierne zamotali, ale nakoniec sme dorazili aj do nášho medzicieľa. Budapešť. Prešli sme cez Dunaj. Bolo to prvé a posledné veľké mesto, cez ktoré sme v Maďarsku išli. Pri hraniciach sme sa zastavili na pišpauzu, ktorú som z dôvodu zamknutého foťaku v aute a časopriestoru nenatočil. V 8.15 sme prešli maďarsko-chorvátske hranice. Jediné, čo si z Chorvátska pamätám, je... Čiže som doslova prespal až do Bosny a Hercegoviny. Na týchto cestách máme vždy to šťastie, že druhá rodina, čo s nami ide, nám vždy ujde. Konečne sme ich však dobehli. Bosna bola zo začiatku iná ako všetko doteraz. Ale čím dlhšie sme cez ňu išli, tým bolo prostredie krajšie a krajšie. Viem, že to je od veci, ale pagáče sme mali výborné. Naša zastávka číslo 3. No, zastavili sme tu na benzínovej pumpe ponakúpať nejaké tie suroviny. Myslím, že netankujeme, proste sa ideme iba vypustiť, napustiť a potom nie sekundu. A v aute som si normálne spisoval, čo všetko som chcel povedať, pretože si to už nepamätám. No, čiže tankujeme, to som povedal. Neobedujeme. Neobedujeme, pretože druhá rodina, ktorá s nami ide, proste furt, my s nimi často chodíme na dovolenku. A furt, keď s nimi ideme, tak furt idú pred nami. Dneska na dnešnom výlete sme mali nadbehnutých asi takých 170 km, proste 2 hodiny cesty. Aj tak nás nakoniec predbehli, čo už vo videu bolo. Teraz neviem, kde sa stretneme, pravdepodobne sa stretneme až na mieste už, keď sa vrátime. Ďalšia vec, to som povedal. Filmy. To je posledná vec, ku ktorej som sa chcel vyjadriť. Keďže ideme na 11-dňovú dovolenku, tak čo iné sa na dovolenke robí ako pozeranie filmov. Čiže budeme pozerať neskutočne veľa filmov. Tak som si vymyslel, že budem na každý film robiť recenziu. Budeme mať škálu od 1 až do prdele, to si musíš pozrieť.
inak povedané 10. A každý film ohodnotím, pridám k nemu nejaký ten maličký komentár a uvidíme, kedy to bude ešte stále zaujímavé. A čo sa ti tu páči? Výborne. Je teplo. Hej. Dobre, pauzička sa nám skončila, pokračujeme v ceste, ešte to máme veľa pred sebou. Náš druhý medzicieľ bolo Sarajevo. Pri jeho hľadaní sme sa stratili a GPS sme vymenili za starú dobrú mapu. Zhodou náhod, keď sme znovu v zúfalosti zapli GPS, vymotali sme sa konečne von. Po chvíli sme sa ocitli na veľmi úzkej cestičke, na ktorej sme stretli aj zo pár kráv. Potom sme si chvíľu počkali na hraniciach, tu na sú hranice, tu na tento most delí Bosnu a Hercegovinu a Čiernu horu. A pôjdeme cez tento vysokorozpočtový drevený most. A zase ma pošlo do prdele, že im natáčam na celnici. A po krátkom blúdení cez malé pole sme konečne dorazili do cieľa. Servus. Čau Michal. Čau. Ideme na prehliadku rezortu. Máme tu na ževraj vysoko high-tech hajzlíky. Ženské. A sú mužské. Srandu. To vážne? Toto je náš high-tech hajzl. To sú prezliekárne. Mám veci. Ideme čeknúť, jak vyzerajú izby. Fúha, praská to tu vo švíkoch. Naša izba má také gigantické rozmery, že sa mi ledva zmestí do záberu. Svoje základné životné potreby mám vyplnené tuto. Ešte jeden posledný okamih pravdy, už keď tu nemáme ani umývadlo, tak by nám tu mohlo chytať aspoň Wi-Fi. Nechytá. To prdele. A testujeme dosah. Možno budem znieť ako rozmaznané decko, ale čakal som aspoň troši lili. Linku viac. Ale budeme tu len dve noci. Už nám komáre dávajú pocítiť, kto je tu kráľom. Máme repelent? To jak sa to? Sakra. Á. Neviem, či to má repelentovať dňa, ale bude komáre, ale... Mňa to skoro dorazilo, čiže by to malo byť celkom efektívne. 21.01, o 21.00 nás zavolali na večeru, ktorá bola sľúbená, o 21.00, čiže sa mi tu ľudia veľmi páčia. Mali sme zrejme tú najmastnejšiu večeru zo všetkých mastných večer, aké sme tu mať mohli. Čo je, Michal? Izby trochu prepúšťajú zvuk, čiže počujem túto našich bujarých susedov. Chcete dať nejakú vložku do vlogu? Mi tu rušia nočný kľud a môj vstup. No, čiže... Večera bola mastná, ale výdatná a ideme spať, aby sme boli svieži na zajtrajší program.